Myslíš na to, na čo ja? No, čo? Ja viem, mali by sme naocká vyliať ľadovú vodu. Aj s kockami. Ema, musím povedať, že sa učíš odo mňa veľmi rýchlo. Výborný nápad. Dobre, idem pre ľadu. Oh, čo? Zmrzlina? Ľad? Aj mne doneste. Oh. No, úžasné. Ocko sa prebral, dokáže chrápať, rozprávať aj spať všetko súčasne. Teraz to nemôžeme spraviť, to je smola. Čo urobíme? Neviem, mám nápad. Mali by sme ocka dostať od bazéna. No ale ako, čo urobíme, komu voláš? A počkaj, mám niečo vymyslené. Mám plán, vyženieme ocka. Julian, s kým telefonuješ? Čo robíš? Nie, mama, počkaj, telefonujem. Oh, čo, hasiči majú problém? Martin Vrabec má prísť? Ocko, počul si? Volajú ťa do služby, v Playmobil City horí. Čo? Aká služba, núdza? Ja mám voľno. Ocko, vraj horí nákupné centrum, či čo, a volajú ťa? Ako, nákupné centrum? Tak to bude asi nejaký núdzový stav. Ach, idem. Ema, vidíš, vyšlo to, poď, ideme rýchlo k bazénu. Toto sa mi nezdá, idem rozkontrolovať. Posledný telefonát bol od detka, dnes ráno. Potom už nevolal nikto. Čo? Vravíš, že hasiči nevolali? Ha. O, Julian, máš problém? Ocko na to asi prišiel. Vidíš to? A ja to vidím, ako sa hnevá. Deti, čo má toto znamenať? To ste ma sklamali. Vy ste sa tvárili, že musím utekať do služby, že máme núdzový stav. Ocko, no vieš, ja som asi len zle rozumel. Neklam, v takomto stave sa nesmie klamať. Povedz radšej pravdu, budeme mať problém. Aha, mal si vodu v uchu, čo? Samozrejme, vymyslel si si to. Ach, Martin nebýva často nahnevaný, toto bude zlé. Ocko, prepáč, dobre, načapal si nás, vymyslel som si to, chcel som ísť k bazénu, chcel som sa tu vystrieť, mať to tu sám pre seba, prepáč. Ja som spolupracovala, nebol to vôbec dobrý nápad, ocko, vieš, mrzí ma to. Ja vybuchnem, Klaudia, ja vybuchnem, povedz mi, že si nerobia srandu tieto deti. Martin, vieš čo, ja sa stiahnem, toto si radšej vybavte vy. Deti, upokojím sa, dýcham. Ako chcete, máte dnes zákaz bazéna, ale keďže je strašne horúco, môžete použiť akvapark, ale tu ste dnes skončili. Dobre. No dobre, ocko. Ach, mal som im dať nejaké domáce väzenie, alebo čo? O nie, je hrozné počasie. Ema, poď! Ideme do toho akvaparku. Keď akvapark, tak akvapark. O, to nie je dobrý nápad, veď to bol trest. To nebude tam asi také dobré. Ach, vy dvaja, vy tam naozaj idete. Ach, nemôžem tomu uveriť, čo vymýšľate. Dávajte pozor, a dnes už žiadne hlúposti. Dobre, sľubujem, mama. Ach, no dobre, Julian, daj pozor na Emku. Alebo možno naopak, Emka, daj pozor na Juliana. O, pokúsim sa. Dobre, a ja musím aj na seba dávať pozor. Ahoj, mama. Ahoj, mami. Och, títo dvaja sami v akvaparku. Neviem. No, mladá dáma, kde sa zložíme? Víš čo, Julian, myslíš, že to bol dobrý nápad? Pozri sa, koľko je tu ľudí, je tu celé mesto, mali sme ostať doma. Nepočula si, ocka, doma sa nemôžeme kúpať. Och, tak sme prišli tu. No, dobre. Ach, to bol ale hlúpý nápad. Už je neskoro, tak sa rozložme. Pozri, tu si dáme deku a skúsime ísť do bazéna. Oh, to je hlava na hlave, nepáči sa mi to, Julian. No nie je tu moc miesta. Ja idem radšej teda na šmýkalku. Tam možno nebude toľko ľudí. Julian, to sotva. Určite tam je plno. Nie, šmýkajú sa vždy len najkulovejší ľudia z mesta. Takých tu veľa nemáme. Nie, aké plné. Hej, pustite ma. Hej, malý kamarát, nepredbiehaj sa, postav sa do rady. Ale, pani Plavčička, viete, aby som sa nikdy netlačil ani nepredbiehal. Ale viete čo? Niečo mi napadlo a chcel som vám to povedať. Áno, a čo ti napadlo, chlapče? No, viete, je to veľmi dôležité.
No, všimol som si v tej vode niečo. Asi tam niekto vykonal potrebu, alebo tak, zdá sa mi nečistá. Prosím, to nie je možné. Zasa, dnes ráno sme to tu mali. Milí hostia, prosím okamžite opustite bazén z hygienických dôvodov. Bazén bude uzavretý. Ó, prosím, z hygienických dôvodov? Ó, fuj, poďme von. Ó, teraz sme tu prišli a hneď sa nemôžeme ani kúpať. To nie je fér. No, ďakujem ti, ďakujem. To je dôležitá informácia. Musíme to vyriešiť. O, samozrejme, musíme chrániť týchto hostí. Myslím, že si zaslúžia kúpanie v čistej vode. Ach, musím sa o to postarať. O, úžasné. Prázdny bazén, mám ho pre seba. Celý akvapark. Nie je to domáci bazén, ale je to akvapark. Julian, sa ide šmýkať do tej špinavej vody? Julian, wow, paráda. Julian, poď von, povedali, že tá voda je špinavá, všetkých vyhnali. Nepočul si plavčičku? Haha, aj ty si tomu uverila. Ema, to som si vymyslel ja, aby som mal miesto, aby som sa mohol šmýkať a kúpať, vieš? Budem tu sám. Julian, nie, ty si klamal? Plavčičke, rovnako ako ockovi? Nie, to nebolo to isté, ja som len, vieš, no, tak chcel som si zaplávať. Tú vodu som skontrolovala, ale je úplne čistá. Nerozumiem tomu. Hej, ty čo tam robíš v tej vode? Povedala som všetci von z vody. Ach, no, jasné. Ja som myslel, že keď som vám to oznámil, môžem tu zostať. Zdá sa mi čistá a... To som nemal povedať. Čo ty myslíš? Práve si mi povedal, že sa ti voda zdá špinavá. O, áno, áno, zdala sa mi, ale viete, to som myslel v tom inom akvaparku, v tom novom. To nie je možné, ty si to vymyslel, vodíš ma tu za nos. Chcel si mať celý bazén pre seba? Ó, úžasné, plavčička, z druhej strany neuvidí ma. Nepotrebujem ani plavky. Haha, budem sa šmýkať v tomto normálnom oblečení, kým ma nevidí. To nie je možné, taký malý chlapec za také hlúposti. Idem to rýchlo oznámiť, že sa už ľudia môžu kúpať. Hej, Julian, mám tu kruh, ideme sa hrať? Čo tam robíš? Áno, jasné, hoď mi ho na ruku. Ale to bolo vedľa a... Čo tu robíš? Nevidel som ťa celé mesiace a teraz ťa musím stretnúť tu? No, vieš, ja... ospravedlňujem sa, ale... Dobre vyzeráš, máš krásny náhrdelník. Ja ťa chytím, ja ti dám náhrdelník, počkaj. Julian, nemôžem ísť von? Kto to je? Bojím sa ho. Ema, rýchlo, von z vody, poď vylez, rýchlo. Je tu veľký Julian, ponáhľaj sa. Ja neviem vyliezť, nedokážem, to je to vysoké. A ty, malička, mám ťa. Pusti ju, nechaj ju na pokoji, čo jej robíš? A mám ťa, chceš sa kúpať? No nech sa páči, trošku ťa tu ponorím. Nie! Hej, nechaj moju sestru na pokoji, pusti ju, hej! Ema, vydrž. Rýchlo idem pre plavčičku, dýchaj. Všetci hostia sú preč, čo teraz? Milí hostia, bazén je opäť čistý, išlo o nedorozumienie. Pani Pavčička, pomôžte. Zasa ty? Čo si zasa vymýšľaš? Zasa nejaký núdzový stav? Nie, teraz pozrite sa, tam ten chlapec topí moju sestru, robí jej zlé, potrebujem ju zachrániť, pomôžte mi. Ó, jasné, a prečo by som ti tentokrát mala veriť, malý? Čo? Ó... Viete, áno, mrzí ma to. Dobre, no, klamal som, ale teraz naozaj potrebujem pomoc, prosím. No, čo povieš na to, keby som ťa celú ponoril? Nie! Čo je to tam robí? Máš pravdu. Musím ho vyhnať. Hej, ty tam, dobre vieš kto. Okamžite vylez z bazéna, máš zákaz kúpania na tomto kúpalisku. Ach, ešte, že mi palčička pomohla. Ach, som rada, že mi nakoniec uverila. No, hovoríte to mne? No, určite. No, nech sa páči, tak si zaplávaj. Počul si ju? Máš ju nechať na pokoji. Tak, nech sa páči, prosím. Si hluchý? Povedala som, aby si ihneď vyliezol z bazéna. Povedala som, aby si vyliezol z bazéna. Okamžite vylez, to stačilo. Ema, si v poriadku? Poď von. Áno. Ach... Julian, musíš mi na budúce pomôcť rýchlejšie, vypila som veľa vody. No, snažil som sa, ale plavčička mi neverila po tom klamstve. Tak, a ty teraz vypadni z tohto kúpaliska.
Tu sa už nedostaneš. Vidíš, Julian, nemôžeme si robiť srandy a žartovať o núdzových stavoch.